Je tu ďalší diel série Rondokvíz, 163. kolo. Živočích, varan alebo gekon. Leguan. Ale veta, ktorá nemení svoj význam čítaním od konca. Múza hviezdárstva Uránie. Karel Gott. Tenor. Takže toto je 1, 2, 3, 5 uholník. Štvoruholník je 10. 5 uholník bude 11. Lionel Messi, Argentinec. Smrť krásny srdcma. Ota Pavel. Ordinácia v Ružovej záhrade 2005. To už je dosť. Pána Carsona. Pán Carson. Pánstvo Downtown. Aký živočích? Zela. Koho si v roku 2017 zala Cardi B? Justin Timberlake? Nie. Offseta. Kapitán Amerika. Steve Rogers. Mosová stupnica, tvrdosť minerálov. Aká zvieratá? Mohol by som, že prasatá. Číslo chýba. 4 a 2 je 6, 5 je 11, 3 a 6 je 9. Živočích, diateľ, podlatej hlavy. Hypoterapia. Olsenová dvojčata, to neviem. Aký živočích? Tučňák. Cisársky, ja mám podľa tej hlavy. Dám tučňák cisársky, nie? Žltorohy, ja som to čítal, žltonohy. Bože. Osmička, no keby som vedel telefón, musím si ho nájsť. Osmička telefón, čo je? No, že nie je zapnutý, tak ideme hľadať tlačidlový telefón. Tlačidlový telefón. Tlačidlový mobil. Nejaký obrázok, dajme tomu tento. Na osmičke je TUV. Kde to mám tu? TUV. Je čo na T. A je tu iba telefón. Dobre.
Osmička je TUV. Prezentácie PowerPoint. Čo znamená táto ikonka? Správa, dopis, načítaný kurz. Neviem. Správa. Aké mesto je na obrázku? Paríž, Salamanka, Budapešť, Porto, Barcelona. Neviem. Aký zámok? Neviem. Aký vták? Neviem. Aký život? Že to je môj vláška. Vláška pestrá. Nie. Je to šidlo lúčne. Jednoduché väzby. Alkány. 500 je D-čko. 4 minus 1, 7 minus 3, 9 minus 4 je 5. Najväčší oceán tichý. Dinosaurus, tu sa nemení tmár, len pribúda jeden osten, takže takéto, sú tam 5, možno 6, 2, 4, 6, a M-ko je tam, kde má byť, takže B-čko. Čo? What? Štvrť Hollywood, Los Angeles. Veterno, Windich. Pápež 2013, pred 10 rokmi, Benedikt František. Dáber Lizzy Simpsonovej. Helena Štachová. Z neolimpijské hry 2016. Dáme USA. Lunamen Dronik. Dve zhodné strany. Dobré životy, to som si ani uvedomil, že môžem získať životy. Ostré je ostrovy. Kostarika. Buď plávanie a dáme futbal. Prvá krížová výprava na Jeruzalém. Aká rieka? Labe. Na pojedu nemám žiadnu, tam dávam Labe. Slnko okolo Zeme. Slnko sa okolo Zeme neotáča. Čo nepatrí medzi obojživaníky? Skokan, jaščurka, pamlok, jaščurica, skokan nie je obojživaník, jaščurica nie je obojživaník, skokan je obojživaník, malericu nemá. Kiwi. To bol môj prvý nápad, som to zmenil. Väčšinou prvý nápad je najlepší. 2 roky bez jedla tarantula.
perulima, epatitida, pečeň, rozdeli 1, slnko 2, vlajka 3, tento 4, na opačnej strane 5, 6, 7, 8 som našiel, až 10, čo som ešte nenašiel, 10, 1, slnko 2, vlajka 3, na opačnej strane 4, 5, farba 6, 7, 8, 9. A čo ešte? 9. Neviem, ako sa to s tou kotvou berie. Inak je na zlom mieste. To kotva na zlom mieste, on sa opačne pozera, tak tam sa to bere asi 2. Najväčšia hora Českého stredohorí. Žip. Milešovka. Milešovka. Posledný život. Milešovka. Štát Arkansas. Dáme málo. Málo alebo veľa. Dáme málo. Malo to byť 75.